Takže čauky, lajky, dneska vás vítam moje ďalšie videa. Toto je video z Minecraftu, ale toho, ako si dať do ňoho skin. Takže potrebujem na neho 3 aplikácie. Takže za prvé originálny Minecraft, to som vám už ukazovala, jak sa to stiahuje. Takže si kúknite ďalšie video, ale akože bez peniazy. A tieto 2 free aplikácie, a to je MCP Skins a Minecraft Launcher. Prvo si otvoríme MCP Skin a vyberajte si nejaký skin. Ja si vyberám na tento. Takto na ne budeme dlho klikať. For toto. Potom ja sa zase otočím. Tak. A otvoríme si Minecraft Launcher. A tuto máte takúto blbosť. A dáme si takto. A dáme toto posledné. Potom toto musíte mať zahačknuté. Toto keď nemáte zahačknuté, tak takto si ho nemôžete dať tam. Takto si to dáme. Dáme Doland. A tu si vyberieme skin. Takže sme si ho vybrali. Dobre. Zavri, Matej. Musím si to resetnúť na chvíľku. Tak, máme to a teraz si dáme nejaký úplne hociaký svet a vidíte, máme inú ruku. Dáme toto, dáme armor. Vidíte, máme iný skin. Ale má to nevýhodu, že keď s vami niekto hrá, má taký istý skin, jak vy. Takže ďakujem a čau.